Dnes vám chcem porozprávať niečo o knižke, ktorú som sa rozhodol pre vás preložiť. Je to kniha z ruského pravoslávneho prostredia, prekladám ju z ruštiny, má asi 650 strán. Zatiaľ mám preložených nejakých 35, takže by som vám chcel spraviť takú malú ukážku, prečítať niečo z tejto knihy. Ak vás zaujíme, tak mi napíšte a či má zmysel, aby som ďalej pokračoval v preklade. Autorom knihy je otec Tichon Ševkunov a názov knihy je Nesvätý svätý a iné príbehy. Kniha začína takto. Jedného teplého septembrového večera sme sa my, vtedy novici Pskovsko-Pečorského kláštora, po tom, čo sme sa prešli po starých kláštorných múroch a galériách, usadili pohodlne vysoko nad záhradou a nad poľami. V rozhovore sme sa začali rozpomínať na to, ako sme sa vlastne dostali do kláštora. Čím dlhšie sme počúvali jeden druhého, tým viac sme žasli. Bolo to ešte v roku 1984. Bolo nás 5. 4 z nás vyrastali v neveriacich rodinách a 5., syn kňaza, mal takmer rovnakú predstavu o ľuďoch, ktorí odchádzajú do kláštora, ako sme mali aj my, úplní laici. Ešte pred rokom sme boli my všetci presvedčení, že do kláštora v našej dobe vstupujú len fanatici, prípadne tí, čo v živote neúspeli. Alebo ešte, hádam, obete nešťastnej lásky. Ale ako sme tak jeden na druhého hľadeli, videli sme čosi úplne iného. Najmladší z nás mal 18. Najstarší 26. Všetci sme boli zdraví, silní a sympatickí mladí muži. Jeden veľmi úspešne ukončil matematickú fakultu na univerzite. Druhý, napriek svojmu veku, bol známym maliarom v Leningrade. Tretí žil väčšinu svojho života v New Yorku, kde pracoval jeho otec, a do kláštora vstúpil po 3. roku štúdia na univerzite. Najmladší, z kňazskej rodiny, nadaný rezbár práve ukončil štúdium na umeleckom učilišti. Ja som tiež nedávno ukončil štúdium, a to na scenaristickej fakulte Ruského štátneho inštitútu kinematografie. Svetská kariéra, ktorá sa pred každým z nás rysovala, bola skutočne závideniahodná. Prečo sme teda vstúpili do kláštora a z duše sme si želali zostať tu navždy? Odpoveď na túto otázku sme poznali dobre. Pretože pred každým z nás sa otvoril nádherný svet, ktorý inde nemá obdoby. A tento svet sa nám ukázal omnoho atraktívnejší než ten, v ktorom sme žili svoje nie síce dlhé, ale svojím spôsobom šťastné roky doterajšieho života. O tomto prekrásnom svete, v ktorom sa žije podľa úplne iných zákonov než v civilnom živote, o žiarivom svete plnom lásky a radostných objavov, nádeje a šťastia, skúšok, víťazstiev a porozumenia, zmyslu neúspechov, ale aj predovšetkým o silných prejavoch Božej moci a pomoci by som chcel porozprávať v tomto príbehu. Nič z toho, o čom tu budete počuť, som si nemusel vymýšľať. Všetko to priniesol život. A mnohí z tých, o ktorých bude ešte reč, stále ešte žijú. Dal som sa pokrstiť hneď po skončení štúdií na inštitúte v roku 1982. Mal som vtedy 24 rokov.
Či som bol pokrstený ešte v detstve, to nikto nevedel. V tých časoch sa podobné veci stávali často. Babičky a tety dávali tajne krstiť deti neveriacich rodičov. Takže v prípade takejto neistoty, či som pokrstený alebo nie, kňaz pri vysluhovaní sviatosti vždy povedal, ak ešte nie si pokrstený, tak ťa krstím a tak ďalej a tak ďalej. K viere som sa podobne ako mnoho mojich priateľov dostal na inštitúte. Na Ruskom štátnom inštitúte kinematografie sme mali nemálo skvelých prednášajúcich. Poskytli nám seriózne humanitné vzdelanie a podnietili nás premýšľať o hlavných otázkach ľudského života. V diskusiách o týchto večných otázkach, udalostiach minulých stáročí, ako aj o problémoch 70. a 80. rokov v našich aulách, internátoch, v obľúbených lacných študentských kaviárniach, počas dlhých nočných cestovaní starými moskovskými ulicami sme nadobudli pevné presvedčenie, že štát nás podvádza tým nanúcovaním hrubých a absurdných traktátov o dejinách a politike. Veľmi dobre sme chápali, že na základe akéhosi mocenského nariadenia bolo všetko zariadené tak, aby nám nebolo umožnené samostatne si objasniť pojem Boha a cirkvi. Táto téma bola jasná iba nášmu prednášateľovi ateizmu alebo ešte našej pionierskej vedúcej Marine z mojej bývalej školy. Tá absolútne sebavedome odpovedala na otázky života i náboženstva, ale pomaly, postupne sme s veľkým údivom zisťovali, že všetky veľké osobnosti svetového i ruského diania, s ktorými sme sa duchovne zblížili počas školských rokov, ktorým sme dôverovali a ktorých sme milovali a nesmierne si ich vážili, mali na Boha iný názor. Dostojevský, Kant, Tolstoj, Puškin, Goethe, Pascal. Ani všetkých nemôžno spomenúť. A tiež vedecké kapacity ako Newton, Planck, Mendelejev. O nich sme pod vplyvom humanitárneho vzdelania vedeli menej, ale viac menej sme mali o nich rovnaký obraz. Je jasné, že ponímanie Boha u týchto ľudí mohlo byť rôzne, avšak otázka viery bola pre väčšinu z nich tou najdôležitejšou v živote. A potom tu boli osobnosti, ktoré v nás žiadne sympatie nevyvolávali a s ktorými sa nám spájali len nechutné a nemilé asociácie v dejinách Ruska i sveta ako Marx, Trocký, Lenin, Hitler, predstavitelia našej ateistickej spoločnosti, ničitelia, revolucionári. Títo všetci boli ateisti. A vtedy pred nami vyvstala ešte jedna otázka, ktorú život sformuloval síce hrubo, ale jasne. Buď ten Puškin, Dostojevský, Newton a im podobní boli takí primitívi, že sa hlupáci nedokázali vysporiadať s vierou, alebo druhá možnosť je, že blbcami sme my, všetci. Včetne našej pionierskej vedúcej Mariny. To všetko dávalo našim mladým mozgom seriózne zabrať. V tých rokoch by ste v našej vysokoškolskej knižnici nenašli ani Bibliu a ani diela cirkevných a náboženských autorov. Informácie o viere sme museli hľadať po kúskoch, buď v učebniciach ateizmu, alebo v dielách klasických filozofov. Veľmi sa mi zapáčilo chodiť po večeroch na bohoslúžby do moskovských chrámov, hoci som tam toho moc nerozumel. Veľký dojem na mňa urobilo prvé čítanie Biblie. Požičal som si ju od jedného baptistu, pričom som stále odkladal s jej vrátením. Vedel som totiž, že ako náhle ju vrátim, už sa k takej knihe v živote nedostanem. Našťastie ten baptista nejak veľmi nenástojil, aby som mu ju vrátil. Niekoľko mesiacov sa pokúšal
obrátiť ma. V ich modlitebnom dome v Malom Buzovskom sa mi, neviem prečo, nejak veľmi nepáčilo, ale dodnes som vďačný tomu úprimnému človeku, ktorý mi nakoniec dovolil, aby som si tú jeho Bibliu ponechal. Ako všetci mladí ľudia, trávili sme mnoho času v debatách, včetne tých o viere a o Bohu. Čítali sme Sväté písmo, ktoré som tam priniesol, občas sa podarilo zohnať nejakú duchovnú knihu. Ale väčšina z nás sa s krstom a vstupom do cirkvi veľmi neponáhľala. Boli sme toho názoru, že sa bez cirkvi zaobídeme, ak máme Boha v duši. Asi by to tak pokračovalo i naďalej, ale raz nám bolo veľmi zreteľne naznačené, čo to cirkev je a prečo je potrebná. Dejiny zahraničného umenia nás učila Pavla Dimitrievna Volková. Prednášala veľmi zaujímavo, ale z nejakých dôvodov, možno preto, že sama bola hľadajúcou, veľa nám rozprávala o svojich duchovných a mystických pokusoch. Tak jednu či dve prednášky venovala starovekej čínskej vešteckej knihe I Cin. Priniesla si dokonca do auly santalové a bambusové tyčinky a vysvetľovala nám, ako ich používať na predpovedanie budúcnosti. Jedna z prednášok bola venovaná mnohoročným výskumom špiritizmu, známych iba špecialistom, ktorým sa venovali veľkí ruskí vedci, ako bol Mendelejev a Vernacký. A hoci nás Pavla čestne varovala, že zaoberanie sa týmito vecami môže mať nepredvídateľné následky, my sme sa s celou mladíckou zvedavosťou namočili do týchto tajomných sfér, ktoré nás magicky priťahovali. Nebudem sa príliš rozpisovať opisom technických metód, ktoré sme vyčítali z vedeckých traktátov od Mendelejeva a ktoré sme sa dozvedeli od pracovníkov Múzea Vernackého v Moskve. Použitím niektorých z týchto postupov sme odhalili, že môžeme istým spôsobom nadviazať kontakty s akýmisi nepochopiteľnými a pritom pre nás úplne reálnymi bytosťami. Tieto nové tajomné známosti, s ktorými sme začali viesť dlhé nočné debaty, sa predstavovali rôzne. Raz ako Napoleon, inokedy Sokrates, ako nedávno zomrelá stará matka jedného z našich priateľov. Tieto osoby z času na čas rozprávali veľmi zaujímavé veci. A na naše veľké prekvapenie vedeli zo života každého z nás zúčastnených i tie najmenšie detaily. Tak napríklad sme boli zvedaví, s kým sa do noci tajne potuluje náš spolužiak a budúci slávny režisér Alexandr Rogoškin. A okamžite sme dostali odpoveď s Káťou z 2. ročníka. Vtedy sa Saša začervenal, rozhneval sa a všetci sme pochopili, že tá odpoveď bola správna. Ale niekedy sme dostali zjavenia ešte zarážajúcejšie. Raz počas prestávky medzi dvomi prednáškami jeden môj priateľ, ktorý bol do týchto experimentov obzvlášť zažraný, sa s červenými, nevyspatými očami obrátil raz na jedného a raz na druhého kolegu z kurzu a nesmelým šepotom sa vyzvedal, kto je to Michail Gorbačov. Ani ja, ako ani nik z ostatných sme nikdy nič o človeku s takýmto priezviskom nepočuli. Priateľ nám začal vysvetľovať. Tejto noci sme sa pýtali Stalina, kto v našej krajine bude najbližšie vládnuť.
On odpovedal, že akýsi Gorbačov. Mali by sme zistiť, kto to je. O 3 mesiace nás ohromila správa, ktorej by sme predtým nevenovali zvláštnu pozornosť. Kandidátom za člena Politbyra bol zvolený Michail Sergejevič Gorbačov, bývalý prvý tajomník Stavropolského regionálneho výboru strany. No čím ďalej sme praktizovali tie úchvatné experimenty, tým jasnejšie sme cítili, že sa v nás odohráva niečo znepokojujúce a zvláštne. Bez akéhokoľvek dôvodu sme čím častejšie upadali do podvedomej, pochmúrnej úzkosti. Všetko padalo z rúk. Zmocňovala sa nás neznesiteľná beznádej. Tento stav sa z mesiaca na mesiac stupňoval, až sme postupne začínali tušiť, že to nejako súvisí s našimi nočnými návštevníkmi. Z Biblie, ktorú som za onoho času nevrátil tomu baptistovi, som vyčítal, že takéto experimenty nielenže nie sú od Boha dovolené, ale že sú od neho prekliaté. Vtedy sme však ešte nemysleli, že by sa do našich radostných a bezstarostných životov vlúdili nejako nebezpečné či zlovestné sily. Raz som zostal nocovať u priateľov na internáte. Kolega z môjho kurzu, Ivan Loščilin, a študent režisérskeho kurzu, Aleksandr Olkov, zasadli k okultným pokusom. Už niekoľkokrát sme si dovtedy povedali, že s tým prestaneme, ale nedokázali sme tomu čeliť. Komunikácia s tými tajomnými sférami nás priťahovala ako drogy. Tentokrát moji priatelia nadviazali na minulý rozhovor s duchom slávneho ruského spisovateľa Gogoľa. Táto osobnosť s nami hovorila malebným jazykom zo začiatku 19. storočia. Ale dnes nám z neznámych dôvodov neodpovedal na žiadne otázky. Len si sťažoval. Srdcervúco stenal, rozprával, ako hrozne trpí a hlavne prosil o pomoc. Ale čo vám vlastne je? Pýtali sa moji zmetení priatelia. Pomôžte mi. Hrôza, povedala tajomná bytosť. Ach, ako mi je ťažko. Veľmi vás prosím, pomôžte mi. Všetci z nás sme mali veľmi radi Nikolaja Vasilieviča Gogoľa a boli sme úprimne presvedčení, že hovoríme s ním. Čo pre vás môžeme urobiť? Pýtali sme sa v srdečnom želaní pomôcť nášmu milovanému spisovateľovi. Pomôžte. Prosím, neopúšťajte ma. Hrozný oheň, síra, trízeň, to je neznesiteľné. Pomôžte. Ale ako? Ako vám môžeme pomôcť? Naozaj, chcete ma zachrániť? Ste pripravení? Áno, ochotne sme odpovedali, ale čo máme urobiť? Veď vy ste na druhom svete. Duch sa chvíľu odmlčal a potom dodal. Chlapci dobrí, naozaj ste ochotní zmilovať sa nad úbožiakom? Isté, že len povedzte ako. Ak je tak, dal by som vám jed. Keď sme pomaly prichádzali na zmysel slov, ktoré nám povedal, ako by sme zmeraveli. Pozdvihli sme oči jeden na druhého a napriek slabému svetlu sviečky sme videli, že naše tváre zbledli ako stena. Vybehli sme z miestnosti, zakopávajúc do stoličiek. Keď som konečne prišiel k sebe,
Povedal som, zapadá mi to. Aby sme mu pomohli, musíme sa stať takým ako on. To znamená, musíme zomrieť. Všetkému rozumiem, povedal drkotajúc zubami Aleksandr Olkov. On chce, aby sme spáchali samovraždu. Mám také tušenie, že keď sa vrátim k sebe na izbu a nájdem na stole nejaké tabletky, dodal zelený od strachu Ivan Loščilin. Pochopím to tak, že ich mám zhltnúť. Alebo dostanem chuť vyskočiť z okna. Oni nás k tomu donútia. Celú noc sme neboli schopní zaspať. Ráno sme sa vybrali do najbližšieho chrámu Tichvinskej ikony Božej Matky. Nevedeli sme, kde inde by sme mali hľadať radu a pomoc. Spasiteľ. Toto slovo častým používaním akoby už stratilo i pre kresťanov ten pôvodný význam. Pre nás však bolo teraz tým najželanejším a najdôležitejším. Pochopili sme, nech to znie akokoľvek rozprávkovo, že sa nás snažili uloviť nejaké silné, neznáme mocnosti a že nás môže zachrániť iba Boh. Báli sme sa, že nás v chráme s našimi gogolovinami vysmejú, ale mladý kňaz, otec Vladimír Čuvikin, celkom vážne potvrdil naše najhoršie obavy. Vyjasnil nám, že sme sa určite nerozprávali ani s duchom Gogola, ani Sokrata, ale so skutočnými démonmi. Znelo nám to strašne divoko, ale v zápätí sme pochopili, že to myslí vážne. Kňaz veľmi rázne povedal, tie vaše experimenty sú ťažký hriech. Nástojčivo poradil tým, čo ešte nie sú pokrstení, aby sa čo najskôr pripravili na sviatosť a dali sa pokrstiť. A pokrstení, aby sa v chráme vyspovedali a pristúpili ku svätému príjmaniu. Ale my sme zasa so všetkým odložili. Hoci od toho dňa sa už nikto z nás nevrátil k minulým experimentom. Začínali sa prípravy na záverečné skúšky, práca na diplomovke, plánovanie do budúcna, znova slobodný študentský život. Ale evanjelium som si čítal každý deň, až sa mi to stalo výslovnou potrebou. Bolo mi jedinečným liekom proti temnote a beznádeji, ktorá sa z času na čas opäť objavila a útočila mi na dušu. Až po roku som si konečne priznal, že život bez Boha pre mňa nemá žiadny zmysel. Pokrstil ma znamenitý kňaz, otec Alexij Zlobin, v chráme svätého Mikuláša v Kuznecách. So mnou bolo pokrstených ešte asi tucet detí a niekoľko dospelých. Deti počas krstu príšerne plakali a báťuška vyslovoval tie modlitby tak nezrozumiteľne, že z 1,5 hodinovej bohoslúžby som nerozumel takmer ani slovo. Moja krstná, mimochodom upratovačka toho chrámu, mi povedala: budeš mať teraz niekoľko veľmi milostivých dní, nie že ich prepasieš. Čo to znamená milostivých? Boh ti bude blízko. Modli sa, prosím, i za mňa. Budeš mať, až kým ju nestratíš, v skutku premocnú modlitbu. Akú modlitbu? Znova som sa spýtal. Veď sám uvidíš, povedala krstná. Ak by si mohol, choď čo najskôr do Pskovsko-Pečorského kláštora. Je tam starec Joan s priezviskom Kresťankin.
Bolo by pre teba dobré stretnúť sa s ním. On ti dokáže všetko vysvetliť, zodpovie ti na otázky, ale keď už prídeš do kláštora, neodchádzaj odtiaľ hneď. Zostaň tam najmenej na 10 dní. Dobre, povedal som. Veď uvidíme. Vyšiel som z chrámu a pocítil som čosi výnimočné. Všetky stopy zničujúcej úzkosti a temnoty sa zo mňa vytratili. Rozhodol som sa, že sa nebudem len kochať vo vlastných nových pocitoch, ale že sa so svojou radosťou podelím s novým človekom, mne veľmi blízkym, odborným poradcom nášho inštitútu. Bol to skvelý scenárista Jevgenij Aleksandrovič Grigoriev. Učili sme sa v jeho tvorivej dielni, bol idolom celého nášho kurzu. Býval blízko stanice metra Beliavskaja na okraji Moskvy. Netušil som, či ho nájdem doma. Nemal v tej dobe každý ešte telefon. A tak som sa rozhodol skúsiť šťastie a navštíviť ho len tak na blink. Dlho, ale zbytočne som vyzváňal na dvere jeho jednoizbového bytu. Jevgenij Aleksandrovič nebol doma. Smutný som sa pobral k metru. Tu som si spomenul na premocnú modlitbu, o ktorej mi hovorila moja krstná. Zastavil som sa, pozdvihol hlavu k nebu a vyriekol som. Ježišu Kriste, Bože, v ktorého viere som sa dnes pokrstil. Zo všetkého najviac na svete by som chcel teraz stretnúť Jevgenija Aleksandroviča Grigorieva, môjho učiteľa. Chápem, že by som ťa takými malichernosťami nemal zaťažovať, ale keby to bolo možné, urob to dnes pre mňa. Zišiel som do metra a v pevnej nádeji, že uvidím Jevgenija Aleksandroviča, vyčkával som príchod vlaku z centra mesta. Keď cestujúci vystúpili z vagónov, s napätím som vyzeral svojho učiteľa v prúdiacom dave. Zrazu ma kdosi zozadu pleskol po pleci. Bol to Jevgenij Aleksandrovič. Kohože to tu orlým zrakom vyzeráš? Doteraz si presne pamätám tieto jeho slová. Vás, odvetil som bez minimálnej známky prekvapenia. No tak teda poďme, povedal Jevgenij Aleksandrovič. Vybrali sme sa k nemu domov. Rozprával som mu o veciach, ktoré sa dnes v mojom živote udiali. Jevgenij Aleksandrovič pozorne počúval, on sám vtedy ešte nebol pokrstený, ale s rešpektom prijímal moju voľbu a zaujímal sa o všetky detaily sviatosti. Potom sa ma spýtal, prečo som sa vlastne takto rozhodol. Pretože Boh jestvuje, odvetil som. O tom som sa presvedčil a všetko, čo je v cirkvi, je správne. Myslíš si? Poznamenal nedôverčivo Grigoriev. Veď vieš, je tam toľko takých iných vecí. Asi hej, ale je tam to podstatné, povedal Jevgenij Aleksandrovič. Zašli sme do obchodu, kúpili sme fľašku stoličnej vodky, 2 škatulky cigariet, nejaké jedlo a do večera sme sedeli u neho v obývačke a preberali jeho nový scenár. Vracajúc sa domov som si spomenul na to, čo sa mi dnes prihodilo v metre, na svoju modlitbu, ako som hneď po nej stretol Jevgenija Aleksandroviča. Že by náhoda, či čo? Pýtal som sa sám seba. Na to nie je jednoduché odpovedať, ale rozhodne tu nejaká súvislosť medzi jednotlivými udalosťami bola. Hoci v živote je možné všeličo. Ale na druhej strane sa predtým ešte nikdy nič podobného nestalo. Raz to vyriešim. Na druhý deň som si na radu svojej krstnej kúpil lístok na vlak a vyrazil som do Pskovsko
Pečorského kláštora.